sa. Hrali sme v Senci, kde sme podľahli 4-2. Predtým sme odohrali úspešný ligový zápas. Tesne sme na penaltový rozstrel vypadli so Senicou. Potom nasledoval vlastne opäť zápas, tretí v týždni. Bola cítiť na nás únava. Aj keď sme začali prvý polčas dobre, vypracovali sme si šance, nepodarilo sa nám ich premeniť. Takže prvý polčas skončil nerozhodne, do druhého polčasu sme vôbec nestúpili dobre. Dostali sme rýchly gól, ale na ten sme dokázali ešte reagovať, ale potom super vlastne dal 3 ďalšie rýchle góly, 2 z toho boli zo štandardky, 1 z penalty a zápas sa už len vlastne dohrával. Dokázali sme ešte ku koncu ten výsledok nejakým spôsobom skorigovať na 4-2, ale vyhoreli sme, dá sa tam pripísať aj tá únava a ten náročný týždeň. Nasledoval o týždeň zápas v Borčiciach, na ktorý sme sa, myslím, veľmi dobre pripravili. Do zápasu sme išli s tým, aby sme zbytočne neinkasovali gól a hrali sme na rýchle breaky, čo sa nám aj darilo. Myslím si, že sme ten zápas zvládli dobre až na to, že sme nedali gól, aj keď tých šancí bolo dosť. Dovolím si tvrdiť, že viacej ako mali Borčice. Teraz nasleduje vlastne zápas so Žilinou Bčkom, kde som nehral, keď sme hrali u nich 1-1. Ale určite pôjde o dobrého supera. Uvidíme, koľko hráčov príde pomôcť Záčka, ale môžeme očakávať dobrý zápas. Ja verím, že sa rozlúčime s domácim publikom víťazstvom a spravíme preto všetko. Považám, zelená je nádej, biela statočnosť, za tie farby kopené, hlavne pre radosť. A znej, kde zem víťazná, lebo náš manšaft inú nepozná. Spievaj s nami, aby si tam bol, keď dávajú pomážaci súperový gól. Znej, kde zem víťazná, lebo náš manšaft inú nepozná. Spievaj s nami, aby si tam bol.